Kto, že vie hrať na husle, vieme, aj na píšťalke sme ho už počuli hrať, no zistili sme, že Ondro Kandráč má doma hudobný nástroj, ktorý neodmysliteľne patrí k slovenskému folklóru a že na ňom vie aj hrať. Počula som tento krásny zvuk počas zvukových skúšok pred nakrúcaním relácie Všetko, čo mám rád. A veľmi ma prekvapilo, že na tento skvostý nástroj hrá práve Ondrej. Toto je môj darček k mojej 40-ke, ktorá bola len prednedávnom. A toto som dostal od mojich sesterníc, od bratranca. Nedošlo k nedorozumeniu, nikdy nebudem hrať tak, ako hrajú Popolanci, oni to jednoducho vedia, je to ich nástroj, ale toto je také vzdanie holdu Slovensku, nádhernej prírode a všetkému, čo nás spája so stredoslovákmi, západoslovákmi a samozrejme nezabúdam ani na východňaru. Ondro sa priznáva, že na svoju fujaru je patrične pyšný. Ručne robená fujarka, priznám sa, že meno majstra nepoznám, keďže mi to nechceli prezradiť, tí, ktorí mi to teda darovali, ale to naozaj poctivý domácky vyrobený kus. Ak chcete vedieť, ako sa naučil Ondro na tento majestátny nástroj hrať, cez internet. Co to je? Môj študent a môj súputník na ceste fujarovým životom. Erika Barkolová, Televízia JOJ.